Dobrý deň, ďalší týždeň máme úspešne za sebou. Prinášame vám ďalšie reportáže zo sveta slovenskej komunity. Tentokrát sa zoznámime s umelkyňou slovenského pôvodu Zuzanou Benlá-Svet. Následne vás zavedieme na dve podujatia organizované Slovensko-kanadským kultúrnym spolkom. Príjemné nedeľné popoludne pripravila pre milovníkov hudby umelkyňa Zuzana Benlá-Svet. Táto pianistka, muzikologička, výtvarnička, autorka publikácií a učiteľka hry na klavíri žije v Kanade už 7 rokov. Natrvalo sa usadila v Toronte. Študovala hudobnú vedu na Univerzite Komenského v Bratislave. Jej odborná prednáška sa konala 30. septembra a prilákala do spoločenských priestorov Torontského klubu Kanadsko-Slovenskej ligy desiatky zvedavých návštevníkov. Priestory boli vyzdobené umelkynými vlastnými obrazmi, tzv. Hudobnými oleomalbami, ktoré boli neoddeliteľnou súčasťou prednášky. Už jej názov Sounds and Colors prezrádza, že hlavnou témou boli zvuky a farby. V podstate som chcela premeniť zvuky na farby a to som chcela dneska predstaviť na mojej dnešnej expozícii. Zuzana sa vo svojej prezentácii snažila dokázať, že hudba a výtvarné umenie spolu úzko súvisia a sú prepletené v každom období, či už to bol barok, romantizmus, impresionalizmus a všetky ďalšie obdobia. Zuzanine obrazy znázorňujú práve jednotlivé hudobné slohy a štýly. Ako dlho ste pripravili tieto obrazy? V priebehu koľkých rokov alebo ako obdobia? Túto expozíciu hudobných období som plánovala asi rok, s tým, že som veľa o tom premýšľala, ako to celé zoradiť, aby to ľuďom dávalo zmysel a aby to malo opodstatnenie. A už namaľovať ten obraz už bolo oveľa jednoduchšie, než ho vytvoriť. Profesionálna prednáška bola možno ťažkým orieškom pre bežných poslucháčov a laikov, no každý si odniesol to svoje. Are you musician? I'm not a musician, but I'm a person that likes music. What kind of music? Well, I like all kinds of classical, modern, but my favorite is Slovak music. Samozrejme, nerozumiem absolútne tým farbám a všetkému, ale dalo mi to trošičku viac informácií a mám rada hudbu. Tak by som bola veľmi rada, keby mala pani Zuzana nejaký koncert a aby sme sa dozvedeli, kde to je, ale som si istá, že by ľudia šli. To výborné. Niečo iné, ale výborné. Čo konkrétne nové ste sa naučili, nejakú jednu informáciu? Bolo to dosť na vysokej úrovni, by som povedala. Viac menej pre študentov hudby a ľudí, ktorí sa zaoberajú hlbšie hudbou a vôbec umením všeobecne, ale tak pre takých laikov, ako som ja, mi to aspoň znovu potvrdilo, že hudba má krásu a dalo mi tú informáciu, že je tam aj farba. To je to dôležité, nie? Čo bolo nové pre mňa. Bolo to zaujímavé a povedal by som pre mňa dvojnásobne, lebo ja som tiež umelec a profesionálne sa tým živím a zhodou okolností som aj výtvarník, aj hudobník, takže táto prezentácia bola ako keby šitá do mojej oblasti záujmu. Čo nové ste si odniesli? Aký nový poznatok? No, tak zaujala ma tá teória spojenia hudby s výtvarným umením, že ako to všetko pekne zapadá. Asi budem niečo používať aj v svojich prezentáciách. Na toto popoludne zavítali aj manželia Klimentovci zo Slovenska z Čachtíc. Hudobný producent Peter Kliment a jeho manželka speváčka Silvia Klimentová sprevádzali speváka Petra Stašáka na benefičnom galakoncerte pre televíziu Slovenský svet. Práve tam sa poprvýkrát stretli so Zuzanou a prišli ju podporiť aj na jej prednášku. Čo vás priviedlo na túto akciu? Tak nás priviedol Leslie Haneček,
ktorý sa tu o nás stará už 2 týždne. Tento náš pobyt sa zajtra končí, my letíme naspäť na Slovensko a chceli by sme sa aj touto cestou opäť všetkým pekne poďakovať Helenke, Leslimu a všetkým Slovakom, ktorí sú naozaj veľmi pozorní a zažili sme krásne obdobie, krásny čas tu v Toronte a ďakujeme aj za pozvanie na túto prekrásnu akciu, kde pani klaviristku môžeme opäť počuť, lebo sme už raz spolu účinkovali a je pekné, keď sa Slováci stretávajú takto a majú teda ešte navyše dôvod takýto umelecky sa stretnúť. Ja osobne výtvarné umenie obdivujem. Sám som trošku aj maloval. Pre mňa to bol úžasný zážitok, lebo klavír milujem, môj manžel takisto hrá na klavír, takže pre mňa to bola česť, že sme mohli vôbec vidieť, počuť, takto sa stretnúť. Bolo to úžasné. Ako sa vám spolupracovalo s Klementovcami? S Klementovcami sa mi spolupracovalo výborne. Perfektne zabávali na gala koncerte. Bolo to úžasné podujatie, veľmi dobre zorganizované a ľudia sa si myslím veľmi dobre zabávali. V tento deň na prezentácii nechýbala ani najbližšia rodina, manžel a spoločné ratolesti. The presentation Susanna started preparing two, three months ago, so we tried to give her enough time and let her prepare and do the work that's required to deliver such presentation, so we support her in all way and as a family we try to allow her time so she could work on this. We don't know much as she does. So you don't work in music? No, I'm completely different field. I'm in the banking, so but I do enjoy and I like what Susanna is doing. It's, I mean, lucky that I have her as wife because it's just, I mean, listening to her playing is, beside relaxation, is just an enjoyment. And did you meet in Toronto? No, we did. We met in the U.S. We met, I was a student in the U.S. She was studying in the University of Nevada and we have common friends and that's how we met. Zuzana momentálne pracuje na svojom doktorandskom štúdiu na Univerzite Komenského v Bratislave. Téma jej dizertačnej práce je Diana Krall, unikátny jazzový fenomén.